Čo sa vás z tomu dnešného videa? Dneska tu máme ďalší unboxing. Prišiel nám balík RC Svet, takže si ho môžeme ísť rozbaliť. Neviem, či tam bude, ale to rozbalíme. Mňa to zaujíma, že čo tam ide, tak to váži 4,5 kg. To tu nemá, na to treba či rozvaliť. Má? Ešte streda musíš. Ja ešte streda. No tak to vyťahne, tak to pekne. A takto. No, to tak bolo. Takto. Čiže je stred. Stred. Tam bol, vidíš to. To ešte nedol. Takže mám. Takže ako to je? Tu máme pukačky. To je zaujímavé však. Keby to boli sviečky. Presne. Čo máme druhé? Tu máme nabíjačku. No, taká veľká však. To je na 2 baterky. Tu mám si ju tak rozbaliť. Nie je zavalená. Nie je zapaskovaná však. Nemá byť teraz. To je zaujímavé. Opačne si z toho otoč. No, ako to otváraš? To mi padne ti. Musíš si to opačne otočiť krabicu. Jo. Jaj. Jarky. No. Tu máme ďalšiu pukačku. Tu si môžeme dať preč. Nabíjačky tu môžeme dať preč. Tak máme tu nabíjačku na 2 baterky. Tu máme kabel, aby sa to mohlo zapnúť. To už poznáme. Tu si dáme na blok, na zem, lebo potom tu máme bloček. Potom tu máme Na XRT-čko, alebo na X-Maxa. asi tak. Neviem to povedať, či to je ale tak dobré. Sa dáva za spode. Potom tu máme nálepku, alebo čo to je. Aha, nálepku RC Svet, pozrite sa, pekná. Si volať a nalepíme potom. A potom nakoniec máme kolesa na Forda. No, kolesa na Forda, skúsi otvoriť. Ako jedný sme už mali, ale sa dodrali. Sakryš, teraz sme zvedení. Taký tým. By malo byť, čo to je. Kde si je? Diera. Ešte. Takže. A môžeme si porovnať novú. A zodratu. Takto. Tak z boku. To bolo vidno, vidíš? Tu by videli, aká je zodratá, aká je nová. To je pekné, čo tá nová. Dobre, toto si môžeme odložiť. Starostlivku tu máme na zem. Toto si môžeme odložiť. Toto si zahodíme. No a teď sme už pri tom, pri tých kolesách, tak tu máme ešte z Číny kolesa na Forda. No taký otvor. Ukážeme si ešte tieto z Číny. Takže takto vyzerajú. Môžeme si porovnať oproti Traxxasovým. Takže asi takto. Oni sú trošku linka väčšie. To sa nezdá, ale sú väčšie. No, môžeme si vybrať rovno aj druhé. Zakryš. Tak, to zahodíme. No a tak už máme tie kolesa, tak rozmýšľam, že by sme si mohli dať na radu Forda. ktorý je strašne ťažký. Takže krabicu zahadzujeme
Prázdno. My tu máme Forda. No a my sme na jednej strane nechali ešte staré kolesa. Ako môžete vidieť, že sú zodraté. No toto však nie je zodraté No toto je ešte predné, ale troška má dezen. zadne, hej. No, ale na druhú stranu, keď otočíš na druhú stranu, sme vyskúšali namontovať tieto čínske kolesa. A takto to vyzerá s tými čínskymi kolesami, parádne. Oni sú troška veľké, tu nám bude troška šúcha, takže tu budeme tu musieť troška vyrezať skasne. Takisto aj toto troška spredu, Však to je aby sa jasné. dalo s tým jazdiť. Môžeme sa tak kúknúť aj dovnútra, keby ste chceli. No tak to tu vo Je vnútri. to je Tam sú dve také, aj z druhej straničke. Ešte z druhej strany. Môžeme sa ešte kúknúť. Dobre, ste pripravení? Ideme. Tada. Ten kryl je úplne veľký, ale on je totálne maličký. No, to je malé, keď je veľký však. No, my máme tu na nový chladič namontovali, takýto GPM-ko. Potom tu máme vymenené tieto suché zipsy však. No, ktoré sú oveľa lepšie. Takže sa tam dá zmestiť hociaká baterka veľká. Dobre to pekne. Dobre. Vidieť, ešte môžeme skúsiť porovnať veľkosť tých kolies, takto keď si dáme Ale vedľa sú seba. také rovnaké, si myslím. Oni sú trošička nižšie, keď môžete vidieť na to. Sú Za rovno. nižšie, no. Ale nie je tam veľký rozdiel. Nie. Nie. Iba ozaj pár milimetrov. No. Dobre, ešte by sme si mohli otvoriť toto. Čo je na Xmaxa alebo na XRT. No, lebo to ide vlastne na zo spodu, na XRT alebo na Xmaxa. To sú vlastne tieto časti, zadná a predná. Zradíme. Lebo ja som s XRT nabúral raz. A som spredu odrapil tu na túto časť. Ja vám ukážem presne ktorú. Nie tak, šikmo. A tam si... Tu si chyť za roh. Za roh si chyť. Dobre, Tam. už mám tu. Máš. Ručne vyťahneme, aby nám nič nevypadlo. Tu si môžeme Čo je také? zahodiť. Tomiace one. Podložky. To sa mi páči. To je všetko oné. No a na XRT to vlastne, toto je asi zadok a toto toto je je predok. predok, Si myslím. alebo naopak to je asi jedno, alebo možno sú rovnaké, neviem, to musím zistiť. A vlastne ak to bolo tu na vpredu, tak ja som tu narazil a som toto celé otrhol. Tak to musím vymeniť na XRT, hej. Takže nie, že si bude niekto myslieť, že to chcem dať na tohto Forda. Ale Ford má dobre, že keď nabúra dozadu, tak sa mu to môže buchnúť. Ale keď nabúra spredu, tak to má dobre, lebo to má takú gumu. No, takú penu, mekú, však. A že s tým sa nič nepoškodí. Maximálne iba tu, ale tu na vôbec. No. To má našťastie najlepšie. Toto. No, môžete vidieť, tam máme staré gumy, nové gumy, tu sú nové gumy, my pôjdeme si namontovať potom tieto gumy a pôjdeme to vyskúšať, koľko bude treba urezať kasňu, či sa len troška, Pôjdeme to vyskúšať fakt, alebo veľa. má to fakt zaujímavé. No. Takže to by bolo asi všetko dneska. Ešte si ideme nasadiť kryt. Ale ten kryt je taký gigantický. No, ten je riadne veľký oproti autu. No. Keď zoberieme, že keď som na tu dal kryt zo Stampeda, tak ten je o polovicu menší. A pri tom Stamped je rovnaká platforma, rovnaký je veľký. Ale jak je vo vnútri malý, a ten kryt je gigantický. No. Kokos. Je strašné toto. Ja môžem. Ideme zobrať na zo Stampeda a porovnáme, Možno. aký je ten kryt veľký. Vidíšte ľudia, ja som späť. Dobre. Tak poď skúsiť zobrať do Stampeda. A my si tu ešte volačo ukážeme.
čo tu máme porobené. Vlastne my si dali sem ventilátor ešte na regulátor, originál od Traxasu, lebo aby sa to neprehrievalo. Na motore máme taký tok, že sú tu len takéto dva rebrá, čo drží o motor ten chladič, ale pekne fúka, je to vysokootáčkový chladič, ten GPM-kový. Tak pekne to fúka, pekne to chladí. Máme A tu. my tu máme ten Moju stampeda. rít zo Stampeda, ako môžete vidieť. My keď sa vydáme takto My tuto nemali. vedľa seba, tak môžete vidieť, že Stamped je úplne maličký a ten Ford je úplne obrý, Ako obor. ako obor. A keď sme si to len takto priložili k tomuto Stampedu, tak to strašne vyzerá. No, strašne. Takýto Strašne, krídy tam strašne. ani byť nemohol. No. Ale to hovorím, tá veľkosť, keď otočím takto aj naopak, tak Tak ako to to ten je. kryt by sa tam úplne v pohode zmestil takto. Si zoberte, aký je široký a koľko je dlhý, keď to takto zoberiem, koľko chýba tuto a koľko chýba vpredu. Takže to je riadny rozdiel vo veľkosti. A keď to tam dáme, tak to auto vyzerá úplne aký by bolo oveľa väčšie. Toto ako voláky taký malý príbuzný No. oproti tomu Presne. veľkému autu. Presne. Hej. Keď zoberme, že toto ako by bola úplne menšia mierka, tento Stamped. Hej, a to je Ford je vlastne na desiatka. Ale tá nálepka sa mi páči. No, nálepka je parádna. RC Svet. Tak ďakujeme RC Svetu za takúto nálepku parádnu. To musíme ďakovať. No, takže aby sme mali asi všetko To je na toto malé. video. Dobre, nezabudnite dať like, odber zvonček a my sa uvidíme na U takéhoto ďalšieho ďalšieho videa. videa. Tak čau, čus.